Dobre, takže čaute a vítajte pri mojom treťom let's play na Minecraft. Dneska budeme hrať na mojom novom Minecraft svete a akurát keď som si začal stavať farmu a mám postavený dom, tak som si myslel, že idem nahrať video. Tak, ideme si po lopatku. Kde máme lopatu? Tu máme lopatu. Ešte ani nenašla tu. Tento dnešný diel bude iba taký informačný, že si postavíme akurát takú farmu. Ukážeme si akurát ako ne. Ukážeme si miny a také veci, čo mám v dome, truhlice, chesty, to sú truhlice. Ja som úplne zmetený, lebo dlho som nehral Minecraft, tak si budem aj míliť, takže prepáčte mi to. Dobre, ešte táto si zbúrame. Potrebujem iron, to mi nechom míňajú to kamenné lopaty. Dobre, teraz musíme ísť domov, a nemusíme ešte. Tak nie domov. Máme rybík. Toto by som to nehal, som kríž. Ešte, že ma to napadlo, že som to tu zbadal. Takže, že ma to nevidí červenú vlnu. Som si to radšej takto urobil. To bude taká malá farmička pre ovčeky. Oproti urobíme ešte v ďalšom dieli. No tak tam urobíme pre kravy a proste takto. Ešte si to celé urobíme so stone brickov. On bude musieť budeme si nájsť stone, začarovať si dobre krampať a také veci, viete. Takže s tým bude trošku teda roboty. Tak ale posnažíme sa. Dobre. Toto si dáme na dotvrdli a ideme si teraz potrebujeme víc, sakryš. To si nevšimajte, počkajte, to si vidím. Dobre. Tak. Teraz som chcel ukázať tie chesty a zariadenia, ako to mám urobené. No, takže tu máme crafting table, to viete, len ja mám teraz texture pack zopnutý. Tak tu vidíte trošku inak, ale však chesty, furnace poznáte a crafting table, to som nevedel ani čo je ja, takto zo začiatku, keď to som položil. A potom napadlo, že však to je pracovný stôl, crafting table. Takže tu máme chestu. Máme, neviem čo to všetko mám tu proste toho veľa, z čoho som staval dom a tak, tu som vypýtlo mesko. To si dáme sem naspäť. Prázdny, to je prázdna, tu dole, keď pôjdeme takto dolu, ešte takto dolu a tu máme miny. Vidíte, je tu to, čo sme sa dokopali. A tu máme tie miny, tú chodbičku, som ešte bude treba dať fakle. Vidíte, že ma to napadlo nesprávne. Takto. Fakle, to sú fakle. Takto, musím si dať ešte faklu.
Dobre, takže tu to by boli majny. Teraz vám ukážem ešte môj dom. Druhé poschodie, tam si v ďalšom dieli dáme česty a podobné veci. Takže tu máme prvé poschodie, ideme na druhé poschodie. Takže tu je druhé poschodie. A tu máme ležať prázdne, ale tu všade pôjdu česty. A takto tu si urobíme balkón a pôjde až... nie tu. Tu si spravíme balkón a pôjde až nad farmy. A pekne sa budeme kúkať na zvieratka. Takže to by bolo asi tak k dnešnému dielu všetko. A ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám video páčilo, tak prosím like. A ak nie, tak aj dislike. A hlavne odber, lebo každý odber ma teší. A odberov není nikdy dosť. Takže prosím odber. Ďakujem. Čaute.